Noctus, kde si? Niečo sa nám pojebalo v projekte. Čo si myslíš, ty kokot starý? Ja si už do seba skákať nedám. No boha, vychoval som ťa ako vlastného syna. Ja ťa môžem jebať. Boha, keď som ťa vyňahol z kurvanej piči tvojej matere, nebol si nič len kopa sračiek. No a? Čo no a, takú ti jebnem do tých tvojich rebier. Dobre, pane, prepáčte, môžeme sa venovať znova nášmu projektu. No dobre, no. A nie zase spadneš do tej diery, ako minule. To je ona. Viete, pane, ja som už moc starý. Už ani cikula mi tak neslúži ako dakedy. No to je pravda. Hlavne, že tvojmu fotrovi tá cikula slúžila, keď takého kokota splodil. Aj tvoja mater bola reálna 1000-ročná butlavá vrba s tou jej prachivou pičou, z ktorej včely vyletovali. Boha, už nám to chýba iba spevák z biznisu. Ahojte, som spevák z biznisu. Dosť. Ty si už trapný, bol si tu už minulé. Moju obľúbenú. To je ono, paráda. Som len zvedavý, koľko to je na zemi okrem teba, Noctus. Pane, mám doniesť meotár? Samozrejme. Dobre, pane, dobre. Zrazu tajná skrýša na dne mora. Pozri sa, Martin, vonku je celkom dobre. Naozaj, mal by si zavrieť, teče nám sem voda. Dobre. Aj tak máme nízky tlak. Mali by sme vyplávať. Kde to vlastne teraz ideme? Čo ja viem. Ale vieš čo? Skúsime vypatrať toho doktora Žida. No, jebe sa nám do komiksov, sakra, zasekol sa mi meč. Vidím. Počkaj, ja ti ho odklieštim. Videl si chobotnicu? Počkaj, pozriem sa. Naozaj je tam. No, kurva. Zavri to okno, fakt už sem ťahá. Sakra, zase ten meč. Počkaj, ti ho vyťahnem. Už ho máš preč? Je von? No, už je. A hrá nám dobrá hudba, počúvaj. Ja viem. Ideme sa doslova trošku. OK. Ty brďo. Hernajs boha. Počúvaj, aký máš cyber tento oblek. To si píš. Ty máš určite meč z Final Fantasy. Dvojky? Nie, to je moja vlastná výroba. Ale sme už trápni, mali sme sa vypnúť. Dobre. Teraz dám strik, dobre? Áno. Paráda, sme vnútri. Jaro? Áno? Čo ideme robiť s tým doktorom? Neviem, mali by sme proti nemu zavolať niekoho. Mám nápad, zavoláme profesora Schneidera. Schneidera, no jasné. Ten by nám určite pomohol. Počkaj, máš vysielačku? Vysielačku? Myslím, že jedna je vzadu. Aha. Mám po ňu zbehnúť? No skôr! Tak sa ťa si zatancuj. Ale, čo ja viem, jak tak hambím. Máš už tú vysielačku? No jasné, tu je. Tu máš! To je ona. Herr Schneider! Jawohl, Kommandant Mikhail. Ich bin Martin Udjarov. Die rufen from Nautilus. Ist die untertrotte Maschine. Naja, was ist Problem? Keine Bewegung, ist glücklich. Wir haben velký poťaže mit Dr. Žido, Herr Officer. Nichts, keine Problem. Vergiss das. Bitte schön, kommen Sie her, Herr Oberfreiter. Start bei Start. Danke, Schneider! Kam Zurich? Hrozba doktora Žida FX je veľká a preto doktor Schneider priletel na svojom vesmírnom korábe.
Hirbiných, šajze. Musíme spojiť všetky postavičky z vešternu, lebo ináč Žida neporazíme. Javol. Come to plus, gentlemen. Som zás chlapcami sa vždycky rád spojím. To som ja. Stoj, bude vždycky stáť pri vás. Priebem Židovi. Nezabudne nikdy na vás, som gambu s zasloničmi. No do píše vás tu ale je. Planktus, to nesol si ten meotár? Áno, pane, už sa nesie. Výborne. Pozrieme sa na tých kokotov, čo sa proti nám spojili. Dobre, pane. Vlož tam prvého kokota. Dobre, pane. Ty kokot. Ďalší. Batman. Ďalší. Kokot Django, dvojitý. Ďalší. Ornamaus. Ďalší. Gambuzino, idiot. Ďalší. Stoj. Ďalší. A najmenší kokot, môj úhlavný nepriateľ. Profesor Schneider, nie! Dobre, máme to, pane. To boli všetci. Ako výstraha svetu, musia prísť aj prvé obete. Privolaj prvú. Chýba nám už tu len spevák z biznisu. Ahojte, som spevák biznisu. Tu máš. Ty prvá obeť. Tento pekelný planetel zničí. Sakra, prvé obete.